Ahojte, volám sa Tomáš a dnes vám ukážem, ako najlepšie kombinovať rôzne skladby vo videu, tak aby všetko dokonale ladilo. Poznáte ten pocit, keď kombinujete rôzne skladby vo videu, ale niečo vám tam nehrá. To je práve preto, že nemajú rovnakú tóninu. Riešenie je jednoduché. Stačí zistiť, v akej tónine sú vaše skladby. Ukážem vám dva spôsoby, ako to zistiť. Prvý nie je úplne optimálny a to je cez aplikáciu Song Key Finder. Funguje tak, že jednoducho pustíte cez počítač ten song a v aplikácii stlačíte Scan Live. Aplikácia počúva a zaznamenáva, aké je song v tónine. Úplne najlepší spôsob je cez knižnicu MusicBed. Tam totiž máte pod každým jedným songom, v akej je tónine. A dokonca si môžete vyfiltrovať aj iné skladby a potom podľa tej tóniny vyberať všetky ostatné skladby vo videu. Počujete ten rozdiel? Skladby sa cez seba prelínajú absolútne prirodzene, ako keby to bola jedna súvislá skladba, ktorá iba mení tempo. Ak by ste chceli viac takýchto alebo podobných typov, sledujte nás. Verím, že vďaka tomu môžeme spoločne rásť a prinášať nevestám kvalitnejšie svadobné videá.